niečo také na natáčanie, takže automaticky sa mi začne natáčať. Automaticky, keď ja vôbec to nechcem. Ako zapnem nejakú hru, tak automaticky sa mi začne natáčať. Interný login a teraz som na bude stredka. A môže chvíľa zavíjať? No, môžeš. Ale ja vôbec neviem. Dobre, a ja, lebo ja si tam chcem vytrénovať pomysel. Lebo tam si rejsa a potom sa do Rivenha. Dneska sa bude mať Game Mastera. Haló? Dobrá. Videla si? Čo? Áno. Ako sa volala? Prečo ma sem ide? A keď si sa tu vynechá, tak mi každý posiela strán. Kde si? Výbery. Kde prosím? No videla. No? Áno. Stoj, ja som za tebou. Chcem si grať. A to je ale náhoda, že to, že máme obidva kluby. Dobre, ale ja mám trošku ďalej notebook, vieš? Lebo potom nedotiahne na klávesnici. No, lebo na notebooku by mi to napísala network error. Mne to furt vypisuje, keď nemám zapnutý internet. Dobre. Ale čo? Tak dobre. Ale kto?
Nie wiem. A ja? Nie, ty mnie nie przedstawisz, nie? Tylko duch. Ja ju prawie, że ja musím ju nájsť, lebo ja neviem, kde ju mám. Poviem za tebou. A mňa si ani nepredstavila a ja som sa pre teba ako duch. A ešte mňa najprv predstav. A, a potom, ako tam dojdeme, tak mi potom... Dobre, ale... Dobre, ale... Dobre, dobre. A potom, ako to zase to, no tak potom ma už pozrieť do toho videa a nepredstav. Ja musím radšej robiť... Tak dobre, ale neviem si radšej robiť, lebo ja už som to stratila. Aha, no tak ja už to vidím. A dávaj bacha, lebo ono sa hoď kedy môže preniesť. A má predstav už konečne. No pekne, hej.
som na, že nemám už nič pre konia. To si musím zase kúpiť. Ja sa idem nájsť duhy. Jak dlho musím čakať na tým? Au. Ja však dochýlam. Ja musím sa sústrediť, kde je moja duha. Lebo ja neviem, kde je má. Ja musím znovu hľadať tú duhu. A už si dala to na YouTube, ako že si bola na kajse a ja som bola to. Ale